čau. Zdravím. Čo tu robíte? Prišli sme sa osprchovať. Čakáme na Emila. Osprchovať? No. Aha. No, potom si po sebe upracte, dobre? Jasné, všetko upraceme, než odídeme. A ide to dobre? Hej, ide. Podporuje nás veľa ľudí. Aj stelky sa na nás prišli pozrieť, tak... A čo úlohy? Neboj, robím si ich. A nie ste hladný? Môžem vám urobiť cestoviny, ak chcete. Nie, v pohode. Ale musíte jesť. No hej, objednáme si pizzu. Nosím vám na demonstráciu pizzu? No. Dobre. Potrebuješ nejaké peniaze? Nie, mám číslo maminej kreditky. Kreditky? No, môžem ju použiť v stave núdze. Dobre. No čo? Slovensko je v stave núdze. Začala sa revolúcia, nie? Čo, hoši? Hej. Revolúcia!